Dobré ránko, tak jdeme ještě zkoušet. Štěstí je minus 6. Věci mám naložené a jdeme na to. Čaute, tak máme 8. december, som opäť na mieste činu. Idem dať jednu noc, takže jeden deň, jedna noc, jeden deň. Tak uvidíme, čo to dá. Voda už vyzerá dosť studená, toto to už je aj pod ľadom. Takže uvidíme, či vôbec nejaké zábery budú. Idem sa vybaliť a ideme na to. Držte palce. Čaute, tak máme 9. december, zimná rybačka, pokúšame sa o kapríka. Vieme, že by tí kapri tu mohli byť, boli sme tu cca pred 2 týždňami, tedy to išlo super, ale voda teraz už má len nejakých 5 stupňov. Včera tuto za nami to bolo dosť zamrznuté a v nociach fúkal vietor, sa to síce roztopilo, ale tá voda je studená a teraz to ten sneh takisto prechladí. Ale opäť chytám to bigcečko, čo mi tu najlepšie v tej zime funguje. Opäť som dal 2 dvaciatky, nech mi to nežerú tie menšie ryby a pokusím sa aj na takúto veľkú nástrahu chytiť toho kapra, keďže to tu aj predtým fungovalo, takže uvidíme, jak to bude. Takto to mám vymyslené v tom novom aute, všetko sa mi sem perfektne mestí. Doma len sadnem do auta, naštartujem. Môžem ísť na ryby, takže to som vždy chcel. Jedna, dve noci, tri noci, nehrozí, mám tu aj ohrievač na plyn, takže bez problémov tu viem teraz vydržať. Už len tá ryba, aby prišla. Obľúbená zimná nástraha, bigcečkom, mám ho poriadne zaliaté na zimu, aby pekne nasiaklo. Si to zalievam už v lete, nech to poriadne tie bojly si vypijú a potom tu na to chytám v zime. Väčšinou v letnom období na jara tak a cez leto používam Big Bčko a potom tento totálny smrad Big C cheeseburger, čo znamená syr, cibula a rôzne iné veci smrdlavé. Ukážeme si montáž zimnú, takže háčik Curve Medium číslo 6, tak toto vyzerá. Čo je najdôležitejšie, práve to ťažisko toho háčika, aby nás stále takto ovisal, čiže keď nám aj ryba ten boilies nasaje donútra a potom to vyplúva, tak ten háčik nám musí ostať v tej tlamke, aspoň tak si myslím, že by to malo nejak fungovať. Čiže lepšie je to ťažisko háčka, nech je stále zohnuté. Čiže keď to aj takto leží na dne a tá ryba to nasaje, automaticky sa ten háčik vyrovnáva. Potom vlastne by sa mal zaseknúť tej tlamke. Takže takáto montáž. Používam tam 2 dvaciatky boilisy. V zime to krásne takto oškrapkám, aby ešte lepšie fungovali.
že voda vriaca práve preto, že to je horúce a skorej nám z toho boilisu uvoľní všetky tie atraktory. Skorej to uvoľní, keďže už je tu studená voda, ináč to dávam vždy z jazera, ale takto si to už doma deň predtým prichystám, aby boli tie guličky aj na krmenie, aj na ten háčik odmočené. Na háčik dávam aj v dipe a potom to ponáram do dipu, do fluoslimu a do fluoslimu práve preto, aby nám ten fluoslim medzi tými dvoma boilisami ostal, keď to aj dopadá v tej vode a padne to na dno. Krásne, aby sa nám to odtiaľ uvoľňovalo. Používam Reflexku 25 libier, úplne jemnú šnúrku. Čím jemnejšie za mňa, tým asi lepšie. Používam to celoročne aj v zime a dá sa povedať, že to funguje. Boily si hovorím ešte raz, najlepšie takto oškrapkať na nejakých 17-16 mm, aby krásne uvoľňovali a tedy to najlepšie funguje. Čaute, už len ten záber. Je to tam. Yes. Bomby. 9. december. Ideme sa na ne pozrieť. Nabehli lisce na flek. Nádhera. Wow! Opäť to Big C-čko. 2x20 mm, troška oškrapkané v dipe a vo fluoslime. Nádherné listy. Krása. Wow. Na toto sme sa myšli a podarilo sa. Je to tá 9. december a Big C-čko funguje. Yes. Troška vždy cukrujeme, každé 2 hodinky. Ale dlho nebol záber a potom naraz 2, takže ryby ešte stále plávajú. Dáme im nejakých 20 guličiek. V zime im už netreba veľa, ale nech im to tam aspoň trošku vonia. A potom pod háčik idú, dipované a namočené v tom fluoslime a to funguje. Ideme čakať, do večera ešte troška času, tak uvidíme. Tak podaril sa aj mne, jeden decembrový, krásny kaprík.
potešil, zobral si 10 mm popku pampeliška, do PVA sáčku som to dal a s drobnými peletkami Method Mixom strekol som tam dip, paráda, potešil, december, fajn. Paráda. Paráda. Podarili sa dva krásne lisce hneď po sebe. Paráda, teším sa. 9. december, sneh. Chceli sme rybu na snehu, tak sa to podarilo a teraz mal Lukino tiež takého menšieho. Vyzerá, že len tí listy sú momentálne pri chuti, ale fajnové, bomba. Dúfam, že ešte do večera niečo bude a za nejaké 3-4 hodinky už balíme. Cieľ splnený, pojme domov sa vysušiť a zajtra na firmičku pokračujeme, budeme určite zazbaliť vianočné darčeky a tak. Sneží mi rovno do očí a do huby. Čaute, seruste. Čo to tu je za šnúr? No, chystám na ďalšieho. Poriadne predipujeme. Do tej studenej vody to je treba. Za nejakú hodinku sa nám už stmieva, tak pomaličky to pôjdeme pobaliť. Dnes sme spravili s Lukášom 3 ryby, čo je na toto obdobie úplne super. Na decembera konečne sme mali ryby na snehu, takže teším sa. Začalo o mnoho viac snežiť a dúfam, že ešte nejaký záber by prišiel, ale už je úplne tá aktivita slabá. Oproti tomu, jak sme boli pred dvoma týždňami, to išlo celkom fajn. Teraz už je ozaj ojedinelý záber, takže dúfam, že ešte sa dostanem nejak k vode tento rok, aj keď mám naplánovanú teraz tú rybačku, takže uvidíme, jak tam bude, je to do zahraničia.
Willys už som si včera vlastne doma zalial horúcou vodou, aby sa krásne napil, a to tam aj potom kobrujeme. A potom mám nadipované Big C-čko, tiež už dlho Big C. Tak toto vyzerá, úplne hustý dip. Je lepšie, keď to aj pol roka, aj rok v tom dipe určite, a krásne to tie guličky nasajú. A potom ich buď len orežeme a takto dávam potom na háčik, ale v tej zime treba určite tie gule predmáčať a s tým krmiť. Lepšie to tie ryby naláka na to lovné miesto potom. Takže konečne tá zimná výprava je za nami, končíme. Podarali sa 3 rybky, nič iné neprišlo a stále sneží. Jakú si mal rybku? Malú, ale potešil. Mal dve krajšie ryby, nejakú 9-10 kg, takže super. A vyzerá, že už to úplne aj zamrzne, lebo ten sneh sa úplne drží na tej hladine. Tak jak nasnežilo nejaké 3-4 cm, to isté na tej vodnej hladine. Takže uvidíme, či sa to vôbec rozpustí a jaká bude ďalšia zima. Držíme vám palce, prajeme príjemné sviatky. Hlavne nech ste zdraví a vidíme sa. Čaute. Čaute.